Počas štúdia sa žiaci pripravujú na nastavovanie, obsluhu a údržbu všetkých druhov a typov konvenčných a číslicovo riadených obrábacích strojov, obrábacích liniek a ich príslušenstva. Od druhého ročníka sa žiaci učia kresliť technické výkresy na počítačoch a programovať CNC stroje. Súčasťou vyučovania je absolvovanie základného kurzu zvárania v ochrannej atmosfére CO2. Štvoročný študijný odbor programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení končí maturitnou skúškou a výučným listom. No, ja sa najviac asi teším na ten zváracký kurz, čo teraz budeme robiť. Väčšinou to robíme na klasických sústroch, ale učíme sa aj na automatických frézach alebo veľkých sústroch, čo už potom sú aj na firmách. No ja určite v budúcnosti by som chcel toto robiť. Rozmýšľam ísť asi do Česka to robiť a škola mi určite sa to dozhodne, sa to tam naučí. Pomáha mi základy sa naučiť, čo mu nechápe, majster sa spýta mi, pôjde, vysvetlí. Je to aj pôjde, komunita, učitelia sa snažia nám pomôcť, takže je to dobrá škola. Absolventi študijného odboru programátor obrábacích a zváracích strojov a zariadení sa stávajú kvalifikovanými odbornými technickými pracovníkmi, schopnými samostatne pracovať na klasických strojoch a zariadeniach a obsluhovať a programovať automatizované strojárske zariadenia.